Vítajte na portáli www.onlinezakony.sk. Predstavujem vám databázu aktuálnych úplných znení právnych predpisov a judikatúry. Online systém právnych predpisov obsahuje viac ako 18 000 právnych predpisov, zbierky zákonov a medzinárodných zmluv, viac ako 350 judikátov Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, viac ako 1900 judikátov Ústavného súdu Slovenskej republiky, viac ako 700 čísiel finančného spravodajcu. Vstupte s nami do zákazníckej zóny. Zadajte svoje prístupové údaje, užívateľské meno a heslo. Až po prihlásení môžete pracovať so všetkými informáciami na portáli www.onlinezakony.sk. Doporučujeme vyskúšať jedinečný moderný vyhľadávač. Zadajte do vyhľadávacieho okna buď názov zákona alebo jeho číslo. Vyhľadávanie vás presmeruje do filtra, v ktorom si môžete výsledky svojho vyhľadávania triediť na základe týchto kritérií. Oblasť, typ dokumentu, rok vydania, aktuálnosť. V prípade, že máte záujem len o aktuálne právne predpisy, vyfiltrujte si ich tu. Vo filtri si tak môžete vybrať ľubovoľné kritériá podľa toho, čo hľadáte. Do tohto podrobného filtra sa dostanete i jednoduchým klikom na vetu pod vyhľadávacím oknom. Vyhľadať a filtrovať všetky predpisy. Výsledky vyhľadávania si môžete zoradiť buď podľa dátumu, teda podľa toho, kde bol zákon naposledy spomenutý, alebo podľa relevancie, čiže podľa toho, koľkokrát sa daný hľadaný výraz v online zákonoch vyskytuje. Keď si vyberiete jeden z výsledkov vyhľadávania, máte možnosť pohybovať sa v časových verziách zákona. Vyberte si obdobie, ktoré potrebujete preskúmať. Červenou farbou je zvýraznené aktuálne znenie právneho predpisu, zelenou budúce znenie v prípade, že k danému právnemu predpisu existuje. Ak máte záujem o informácie zo súvisiacich právnych predpisov či judikatúry, stačí kliknúť sem. Celý text predpisu si rozkliknite tu. Na jeho začiatku uvidíte, koľkokrát akým predpisom, ku ktorému dátumu a v akom rozsahu bol zákon novelizovaný. V celom znení zákona bude zvýraznené hľadané slovo. Jeho zvýraznenie si jednoducho vypnete tu. Ak vás zaujíma iba konkrétny paragraf, v ľavej lište nájdete ich zoznam, stačí si vybrať a zobrazí ho. Na hlavnú stránku sa dostanete cez odkaz Domov v pravom hornom rohu. V ľavej časti stránky môžete vidieť najčítanejšie a najnovšie právne predpisy. V rámci nich si môžete vybrať, či máte záujem o právne predpisy z časti Zbierka zákonov, Finančný spravodajca alebo judikatúra. Práve vyšlo, ponúka zoznam toho, čo vyšlo naposledy, závisí od zdroja, ktorý si nastavíte a v ktorom hľadáte naposledy vydané právne predpisy. Aktuálne úplné znenia vám ponúkajú možnosť mať vybrané aktuálne znenia právnych predpisov, a to úplne zadarmo. Stačí vyskúšať. Právny poriadok Slovenskej republiky. Informatívny text o hierarchii právnych predpisov v podmienkach Slovenskej republiky. Aktuality z oblasti legislatívy nájdete tu. Zákaznícka zóna. Moja história. Presne podľa dní vidíte, aké právne predpisy ste čítali, aké slová ste vyhľadávali. Moje obľúbené. Zajtra ľahko nájdete text, ktorý vás zaujal. Ak potrebujete nezávislú odpoveď, neváhajte nás kontaktovať. Či už e-mailom alebo telefonicky, alebo svoju otázku napíšte priamo do kontaktného formulára. Ak chcete pravidelne každý týždeň bezplatne dostávať do svojej e-mailovej schránky informácie z oblasti legislatívy, zaregistrujte si e-noviny zadarmo. Všetky právne predpisy na jednom mieste. www.onlinezakony.sk